15 maliarov z Oravského regiónu na Slovensku a z Vojvodiny zo Srbska sa stretla v 2. augustový týždeň v osade Instity, kde sa zúčastnila 7. výtvarného pleneru v organizácii Kovočického združenia milovníkov umenia Naive Art Cult, predsedom ktorého je Božko Nedeľkov. Podľa slov predsedu je to 2. tohtoročný maliarský tábor v pokračovaní za sebou v spoločnej organizácii s Oravským kultúrnym strediskom z Dolného Kubínu, kde sa v 2. polovici júla uskutočnilo prvé maliarske stretnutie, na ktorom účinkovali aj 5 členovia Kovačického združenia. Naša spolupráca s Naive Art Cult Kovačica započala pred 2-3 rokmi a započala takou medzinárodnou celoeurópskou výstavou Vianočná pohľadnica, ktorú sme tu v minulom roku vystavovali. Pre tento rok sme pripravili projekt takých výmenných stretnutí, alebo chceme plenérov, pre autorov z Oravy Liptova a pre krajanov zo Srbska, zo silnej komunity inzitného umenia z Kovačice a z okolia. A tak sme privítali 5 výtvarníkov u nás v Dolnom Kubíne pred 3 týždňami a toto je pokračovaním toho týždňa, ďalšieho plenéru, kde 5 výtvarníci z Oravy a z Liptova prišli s témou inšpirovaný domovou tvoriť tu do Kovačice. Sú to viac menej, čo sa týka výtvarníkov, všetko výtvarne vzdelaní ľudia, všetko pedagógovia na základných umeleckých školách, ale máme tu aj pedagogičku z vysokej. Potom máme rezbára z Mutného na Orave. Čo sa týka témy, ako som už spomínal, sú to práce, ktoré sa tematicky dotýkajú Oravy, čiže toho domova, tak sú to postavy valachov, sú to nejaké abstraktné veci, ktoré symbolizujú tú modrotáž, ktorú som už spomínal. No a potom tá rezbárska tradícia, ktorá je na Orave silná, tak je zastúpená tiež postavou takého valacha, alebo ak chceme zbojníka. Keďže sú 5 výtvarníci, každý urobí jedno dielo, čiže ostáva tu 5 diel. Podobné stretnutie, ktoré bolo v Dolnom Kubíne pred 3 týždňami, tam vzniklo diel viacej, lebo to bol taký väčší panel, kde okrem výtvarníkov boli aj fotografi. No a my spoločne budeme tieto diela, ktoré vznikli tu, ale aj u nás na Orave, prezentovať formou putovnej výstavy v tomto a v budúcom roku, ako na Slovensku, tak aj v Srbsku. Výtvarníci v Kovačici na tému domova tvorili olejové maľby nielen na plátne. Príznak táboru kladli na akademickú maliarskú tvorbu s cieľom prelínať institú s akademickou tvorbou a tým zintenzívniť vzťahy medzi institnými a vzdelanými umelcami. Spájať je, dalo by sa povedať, aj heslom združenia Naive Art Cult, hovorí jeho predseda. Specifickosťou nášho združenia je nielen zoskupovať maliarov Slovákov a maliarov z Kovačice a Spadiny, ale i zo širšieho regiónu. Združenie zatiaľ počíta 51 autorov, ktorí momentálne v našich miestnostiach vystavujú asi 250 svojich diel, čo je najväčšou výstavnou zbierkou v Kovačici. Snažíme sa spojiť maliarstvo z celého Srbska do jedného celku a zverejniť to práve v Kovačici. Samozrejme, keďže žijeme v osade Inzity, chceme, aby najväčší podiel obrazov boli diela autorov členov Galérie inzitného umenia, ku ktorým pripájame diela srbských autorov a autorov zo zahraničia. Onda príde, dodajemo, što srbské autore, što i autore iz inostranstva.